pondelok 2. septembra sa na gymnáziu Františka Víťazoslava Sasinka začal nový školský rok. Po dvojmesačných letných prázdninách tak študenti opätovne zasadli do školských lavíc. Koľko študentov prvých ročníkov pribudlo na gymnáziu v novom školskom roku? V tomto školskom roku nastúpi na gymnázium 19 nových malých primánov a 55 prvákov. Čo sa týka pedagogického zboru, tak bude vyučovať 30 pedagógov a o bezproblémových od školy sa postará 16 nepedagogických pracovníkov. Prečo si vybrala na štúdium práve gymnázium v Skalici? Tak je to veľmi blízko. Bola tu aj sestra, čiže je mi to blízke vlastne. Vďaka tomu aj cestovania tak. Mne tiež tak podobne, keďže žijem v Skalici a zároveň aj môj brat sem chodí a úplne akože tie odborné školy neboli na mňa, tak gymnázium bola jasná voľba. Ako sa ti zatiaľ na gymnáziu páči? Na gymnázium sa mi veľmi páči zatiaľ a myslím, že to aj budem mať rád. Škola je veľmi pekná zvonka. To také historické, môj štýl a v pohode. Ešte som to nevidela celé, ale zatiaľ sa mi páči. Je niečo, na čo by sa chcelo vedenie gymnázia v tomto školskom roku zamerať? Čo sa týka vzdelávania, tak zameriavať sa budeme okrem prípravy žiakov na vysokú školu, na štúdium na vysokej škole, aj na tzv. Mäkké zručnosti, alebo teda soft skills, a to, aby boli žiaci pripravení aj do bežného života, nielen na štúdium na vysokej škole. Pod tými mäkkými zručnosťami si predstavujeme kritické myslenie, rozvíjanie digitálnej gramotnosti, prezentačných zručností, kreativity, podporu talentu, komunikácie a prácu v tíme. Okrem iného budeme pokračovať aj v projektoch DOFE, Erasmus+, a tiež v družbe s Gymnáziom Moravský Krumlov a so školou v holandskom Asene. Aké zmeny sa na gymnáziu počas letných prázdnin udiali? Počas letných prázdnin nám na škole pribudol nový snackový automat, bude nový bufet, oddychové zóny pre žiakov a bude zavedený nový dochádzkový čipový systém. V tomto školskom roku čaká záverečná skúška aj maturantov. Začal si sa už pripravovať na maturitu? Ja si myslím, že tá príprava na maturitu by mala byť priebežná, ale tá práva príprava v pravom slova zmysle si myslím, že začína až teraz v tom 4. ročníku, kedy príde k opakovaniu všetkých tých učiv a samozrejme pridajú sa nejaké nové a vtedy už tých časových možností na to, aby sme sa pripravovali v tom 4. ročníku. Máš strach? Tak myslím si, že ten rešpekt tam určite je, pretože predsa len je to najdôležitejšia skúška momentálne pre nás, takže tie obavy tam sú, ale myslím si, že je to prirodzené, aby sme z takýchto vecí mali nejaký stres. K aktivitám na gymnáziu už tradične prispieva aj študentský parlament, v ktorom majú svoje zastúpenie všetky triedy školy. Aké aktivity plánuje študentský parlament v novom školskom roku? Tak študentský parlament myslím si, že by mal nadviazať na predošlé školské roky a ísť po tých tradičných aktivitách, ktoré sme robili aj doteraz, či už to sú matrikulácie prvákov, vianočné koncerty, alebo aj Gimpel proti rakovine, Valentín, Mikuláš. Radi by sme však určite pridali aj nejaké nové aktivity. Všetkým pedagógom a žiakom prajeme úspešný školský rok.